Čau, najlepší zrelaxujem na akváriume. Mi Neon fajne guľky ohrýva. Muro, ta co si zapomnul? Však si kastrovali, nemáš guľky. Aha, no tá brucho, však to jedno. Poď tu Neonka, najce ulovím. Še neopovaž moje kamarátke Neonke da co urobiť. Rybičky. Všetké 94 litre vody vám vyľogam. Moja labka nasáva jak húbka. Ach, do mačacého zadku táto fajné. Lísky, máme vzťah blízky. Tu máš frkanec. Si čula, že rybáci moč má zdravotné účinky. Fuj, Muro, si nechutný kocúr. Odsťahuj še het. Ty si odsťahuj, Hančo. Toto je môj dom. Aha, za 5 minút jedna a my ešte len raz sme žreli. Máme ľahko vážneho majiteľa. Tým musím s tebou súhlašiť. Malé a malo porcioch dáva. A ešte je lenivý. Pred mešacom mal vycáhnuť tú šupku po starej hodzinke. Však sebe objednáme dajakého hodzinového manžela. Najžiarli. No Muro, a už poď dolu. Te chcem dať skús do laty. Psi sú nudné stvorenia. Furt špia len vo vpeliechoch. A ja na akváriume, na parapece, na pračke vo vani. To je dobrodružný život. A kúkaj, jak splývam 100 hodzinku čarnu. Kamufláž 100%. Joj, ale tlustý som, neznám, jak zo skočím. Hopa!